nechceš mi povedať, že si stratila mobil. Pani Natálka ide so mnou poprvýkrát točiť videjko. Ne? Áno. Je úplne, že že Čo som dala? Dobre, ľudia, my si pustíme. Čiže ešte netočíš, nie? Niekoho, neviem koho. Svetú Máriu. Pustíme si krásnu pesničku. Ja neuvidím, lebo život so mnou kráče. Máš rada Helix Hrajdero? Nie. A nevieš, ko to je, čo? Nie. Dobre. Ja som si videl nové videjko, pečeky. Potom si ho pozrieme. Tak sa pozrieme. Dobre. A vy netočíme, nie? A vy natočíme. Hapla. Ja nemilujem. Ja. Dobre, takže Ja radšej mesivo. Ty súvisí s mojím bratom, on má tiež veľmi mesivo. Ja už o tom dávno viem. Idiot. Dobre, ber si ten mobil. Čo? Áno, toto. Oni idú bojovať proti Asimstrovi. Či proti Asimstrovi. Počkej, napijem sa. Kde som dala ďalkové? Ja som šiapko od Asimestera. Ja som... Petoš? Joj, čo tu je? Som sa skúpla. No pipky, ričky, staré ričky. To mi robil David. Ty frajer? Ty frajer, Timo. Ideme sa rozprávať? Nie, ideme... hrať. No takže ľudia... Natálka sa ide pozrieť do nášho baráku, čo som postavila. Nie je ešte dokončený, nie je to ani barák, no. Veď zapínaj. Čakaj, zapni moju. Jo, ideme v ten šrot. Daj sa mi napiť, ja chcem tiež. No, ty si to... Pustíme, dáme si aj tieto. Daj sa rovno všetky. Dochutnáme, no dneska máme filmový večer. Kúkame Asimstera. Ja mám nápad, dáme to do tohto. Počúme videa. A všetky nasypeme chromky do toho, čo povieš? Zase? Hej. Dobre, tak napíš. Zase budú krstiny. Sorry, bro! Zase budú krstiny. Veľké krstiny sú. A zase poposielame všetkým krstiny. Ale čakaj, musíme... Tak tu. Potom. Pripáj sa. Ježišci. Ešte jedné, nie? A máme ešte iný? Však toto, nie? Keď si ich nezožrala. Aha! Nie, nezjedla. Drž sa do mňa, smrši. No sa pripájaj. Iba? Hej. Všetky sme požrali. Asi som nechúťa najviac. Ktoré? Tak to som najmenej.
sa to nám poje. Dobre, riežim to. A potom, keď to pôjde, tak pojeme jahu. Ja som hrala včera. Prepáje sa na mňa. Čo všetko padá. Nemá sa, lebo ti dám. Mňa úplne spoznáš. Prečo si sa sama zasasi? Normálne. Ja nemám topánky. Ja mám klopto a suknu. Môžeme si dať mečink? Nie. Pipika. Ježiši. Sadaj. Jedem si autobus. Sadaj. Usedím. Zajtra ideme von? Hej. Idem na ihro? Pekajky? Počúvaj, nepôjdeme ku Jarminy kúpiť obrúze Ježiši. sa sankovať? Ale ja nemám, poďme, toto je story time. My sme nemoské. My sme minulý rok si kúpili, neviem prečo, ja som ho kúpila, taký obrús. Som kúpila obrús, normálny obrús. Taký pekný. Lebo ja som A si... dlhý. Áno, ono to bolo strašne dlhé. A my sme si to kúpili, viete na čo? Na sankovanie. A my glúpe sme si mali ešte na to zobrať deku. Urobíme to zajtra? No, my sme sa šmykali po šmyklovke, lebo bola mokrá. Zasmiešená. Áno, pekne. Ale to nevadí, že nemám oteplovačný, ja? Ja. 10 legena bude dobré. Hej. Toto je prvé video s Natálkou. A ty, jak sa cítiš pri týchto vedomostiach, že čo? Díkus. Ja chcem strašne tento dom. Ja ho milujem. Pekný, čo? Čakaj, tu párkrát mal to kabel. Čo? Čakaj, on sa ešte načíta. Ja vojdem dovnútra a tam hovno. Už sa zvlášť, no poď. A teraz, Ale to už sa mení. pozeraj. What the fuck? Lenže nič tu není, mi chceš povedať. A poď za mnou, pôjdeš tu, po týchto schodoch, tu. Teleportni sa. Do domu? To je nový dom? No, to už to peniaze. A bože, kápeš, máš skákací hra so šmykálkou. Ja som nemám. A kde máme ako za? Bude tam. Ale ja som ho. Teraz ma vyhodí. To piano mi vadí. Klavír. Ale ja dám deky, random vybere moje oči. Neviem, čo som dala zadu. Tento taký bárs veľký. No. Unlock. Tento som už mala. Ja som ho vybrala po slepu. Čo si môžeš robiť kápoč. A je to môj obľúbený favorit dom. Si vyberám prvá izbu, kde si... Koľko to má papier?